Hold up. Yeah. Swirl. Čaute ľudia, moje meno Torpedo a ja vás vítam pri mojom ďalšom tutoriáli. Ako ste si mohli všimnúť z názvu videa, tak to je ako si urobiť vlastný art v skicári. Tuto jeden máme, to som si urobil sám a zatiaľ sa majte, ja vám teraz ukážem, že nejaké triky alebo niečo také. Zatiaľ čaute. What just happened? He makes me sick. What just happened? No, takže teraz som už nakreslil vlastný speed art, ale keď si chcete pridať nejaké takéto písmo, ešte okolo neho aj tieto, tak vám to dám ďalej. Tak, kto chce, tak si to môže nechať také, alebo ešte po prípade si môže napríklad toto takto orezať a môže si to dať takto napríklad sem, túto. Tak, môže si to dať takto. A tí, ktorí chcú ešte to písmo nejak skrášliť, ako mám tuto ja, tak vy pozerajte ďalej. Takže ideme ďalej. It's the dream. No, takže som tu, už mám spravené aj písmo a tí, ktorí ešte chcú aj ostatné efekty, tak sa pozerajte ďalej a zatiaľ zase čaute.
No, takže som späť, tu máte hotový art, dal som rovno meno Speed Art a je to vlastne niečo na štýl grafitu a ospravedlňte ma, že som nevyplnil tieto tu biele čiary, ale to už sa mi nechcelo, ani toto tu dookola, to už si urobte sami. A ak sa vám tento tutoriál páčil, nezabudnite dať like, odber, nejaký ten koment a nezabudnite toto video zdieľať, budem za to veľmi rád. A ešte niekde tuto by ste hore, neviem, niekde tuto po obrazovkách by ste mali vidieť moje ostatné arty, ktoré som robil, toto už môžete dať preč. Tuto by ste mali niekde na pracovnej ploche vidieť všetky moje arty. A ak sa vám video páčilo, ako som spomínal, nezabudnite dať like, odber, za všetko budem vďačný a čaute.